Hodružská klopačka, národná kultúrna pamiatka, dokonca chránená UNESCO. V týchto dňoch a týždňoch prebieha jej obnova, rekonštrukcia. Prečo a po koľkých rokoch vlastne obec sa rozhodla, pretože táto národná kultúrna pamiatka patrí obci, ste sa teda rozhodli, že ju dáte obnoviť? Obec, alebo my sme sa rozhodli už pred niekoľkými rokmi, že by sme radi obnovili klopačku. Podávali sme niekoľkokrát projekty, vtedy sme neboli úspešní, dokonca sme vyčlenili finančné prostriedky aj z vlastných zdrojov, ale pri rozpočte, keď sme zistili, pri tom rozpočte, že nie sme to schopní z vlastných zdrojov spraviť. Preto sme sa rozhodli, že dáme viac spracovať, viac dokumentov. Touto cestou by som sa chcel aj poďakovať chlapom z Pro Monumenty, ktorí vlastne spravili certifikát, aj celú technickú správu, čo sa týka tejto klopačky, a navrhli spôsob riešenia, ktorá by bola vhodná na rekonštrukciu klopačky. Samozrejme, bolo potrebné brať do úvahy pripomienky Pamiatkového úradu Banskej Štiavnici. A vlastne týmto spôsobom sme podali žiadosť na Ministerstvo kultúry, kde sme boli úspešní a dostali sme grant vo výške 25 000 eur na obnovu tejto historickej pamiatky. Dobre, vrátime sa ešte späť teda do čias, kedy táto klopačka tu stála. Vieš mi povedať aj, kedy teda naposledy bola opravovaná, rekonštruovaná? Bola zhruba opravovaná, sa mi zdá, v nejakých 80-tých rokoch. Uh-huh. Pokiaľ ja viem, tak obec to robila takým spôsobom svojpomocne. Nevrajím, že neodborne, ale boli to takí miestni remeselníci, ktorí vlastne, čo sa dalo, tak vlastne poopravovali. No a už bola teda v takom stave, že už dalo by sa nazvať, že dezolátny alebo havarijný? Bola v nepostačujúcom stave, bola skôr menej skôr už v havarijnom stave, pretože rôzne šindle, hlavne čo sa týka strechy, boli prehnité a už do klopačky zatekalo a ohrozovalo to už aj nosné trámy. Čo všetko teda ste sa rozhodli, o chvíľku sa dostaneme k tomu projektu a teda k financovaniu, ale čo všetko ste zapracovali do toho projektu, alebo inak čo všetko sa robí na tej klopačke v súčasnosti? V prvom rade by sa mala obnoviť strecha, vlastne strešné šindle, ďalej poškodené trámy, nosné trámy a takisto tzv. Cibula, ktorá sa je hore na klopačke. Dobre, tak poďme teda k tomu projektu. Vypracovali ste ako obec, konečne vám to schválili. Hovoril si teda, že už ste niekoľko takýchto projektov. Sumu, koľko teda celé je to financované z tohoto projektu, alebo teda aj obec niečím prispela, spolufinancuje? Obec ako taká 5%, po prípade, keď sa ukáže niečo viac, ale zhruba 5% a plus tých 25 000, ako som už spomínal, z Ministerstva kultúry. Čiže dokopy 30 tisíc? Približne 30 tisíc bude investované, preinvestované pri tejto klopačke. Dobre, klopačka sa už rekonštruuje. Dokedy bude hotová? Bude to ešte tento rok, alebo je to tak rozsiahle, že sa to preruší na zimu a bude sa pokračovať na jar? Nie, bude to vlastne rekonštruované alebo dokončené táto časť tento rok, pretože náklady spojené, hlavne čo sa týka lešenia, sú tak vysoké, že by sme si nemohli dovoliť, aby to lešenie tu bolo nejaký ten cez zimu. A vlastne tento rok by to malo byť aj dokončené a takisto aj tie financie musia byť vyúčtované do 31.12.2017. Čiže každopádne tento rok to bude. Áno. Dobre, rátali ste v projekte aj s niečím takým, ako okrem teda rekonštrukcie, nejaká expozícia, alebo teda návštevnosť, alebo vybudovanie, dobudovanie nejakého kvázi múzea, alebo nejakej izby, kde by to bolo otvorené, kde by sa teda tí turisti mohli prísť pozrieť? Dobudovanie, pribudovanie vlastne z pamiatkového hľadiska nie je možné, alebo pristavovanie, nakoľko je to kultúrna pamiatka taká, aká je. Bohužiaľ, v bývalom období vlastne ten dom, ktorý bol súčasťou klopačky, bol odpredaný a je v súkromných rukách, kde by vlastne tá expozícia relatívne mohla byť, ale už nie je majetkom obce, ale je vlastne v súkromných rukách, ako som spomínal. Čiže keď teda sa už pýtam na tú návštevnosť, ráta sa s tým, alebo aj v minulosti dalo sa sem prísť ako kvázi turisti alebo súkromné osoby, že pozrieť sa, hore vyliesť? Samozrejme, dalo sa sem prísť.
ako to zobral do rúk mladý človek Peťo Fridrich, ktorý vlastne obhospodaril túto klopačku, aj opravil hodinový stroj a takisto aj on sprevádza po klopačke týchto ľudí alebo návštevníkov, kde je možnosť sa prísť pozrieť na základe dohovoru. Jasné. No, práce sú v plnom prúde. Našli robotníci, ako to tak býva na takýchto starých niekoľkostoročných stavbách, niečo nezvyčajné? Ja teraz myslím nejaký kvázi archeologický nález. Alebo niečo, s čím sa minimálne v projekte nerátalo a možno to aj navýšilo tú sumu, alebo teda museli sa prepracovávať dokonca projekty? Táto strecha je viac menej členená a dosť problémov sa vyskytlo, ale niečo špeciálne zatiaľ nemám informácie, že by tam niečo našli. Možno až potom, keď budeme v druhej fáze, keď sa bude vlastne robiť odvodnenie klopačky a niektoré sanačné práce, ktoré vlastne budú zabezpečovať murivo a tieto veci, ale čo sa týka strechy, zatiaľ sa čo ja viem, tak sa nič nenašli. Či nám predkovia nezanechali nejakú časovú schránku s nejakým jedine listom? Jedine v železnej guli, ktorá bola na vrchu, nám zanechali vtáčiky hniezdo. Aha, tak to zase až taká časová schránka nie je. A vy teda ako súčasné vedenie tejto obce nepomýšľate na to, že by ste vy zabudovali, zanechali ďalším generáciám nejakú časovú schránku? Zatiaľ sme nad tým neuvažovali, ale možno, že je to dobrý nápad a poradíme sa s pamiatkovým úradom, pretože znovu spracovávame žiadosť na rok 2018 na dofinancovanie, aby bola táto komplexne klopačka opravená, pretože 25 000 je zhruba polovica požadovaná suma, ktorá bola. My sme žiadali okolo 60 000 eur na celkovú rekonštrukciu klopačky. Čiže každopádne budúci rok, ak teda schvália, tak sa bude pokračovať. Samozrejme. A tam čo by sa teda malo ešte potom dobudovať? Je potrebné ďalej spraviť obodové murivo, ale viac menej nátery na obodovom murive, ktoré sa aj tento rok možno, že niečo podarí. A hlavne, čo sa týka žlebov a odvodnenia okolo klopačky, aby vlastne nepodtekali pod základy alebo pod murivo. Voda dažďová, ktorá z kopca steká pod toto murivo. Ja viem, že ty vieš ale niečo viac o tejto klopačke, preto sa ťa spýtam, aká je história, teda kedy a prečo túto klopačku vôbec postavili tu v Banskej Hodruši? No, naša klopačka je najstaršia z 5 dochovaných banských klopačiek na Slovensku. Bola postavená už v roku 1521 a slúžila v tom období hlavne na varovanie obyvateľstva v období tureckých nájazdov, kedy sa klopaním na klopačku, na tú drevenú tvarovanú dosku, dávali signály v prípade nebezpečenstva, ale taktiež samozrejme sa tým budili baníci ráno do bane, do roboty. Okrem toho bol v roku 1611 nainštalovaný hodinový stroj od majstra Martina Roxera z Partizánskej Lupče, ktorý je vlastne dodnes funkčný a jeho zvláštnosťou sú ciferníky, ktoré majú iba jednu ručičku. Hodiny ukazujú iba hodiny, žiadne minúty. Dobre, tak vráťme sa ešte k tej rekonštrukcii. Ty si tu, dá sa povedať, denne, aj keď teda momentálne nenaťahuješ tie hodinky, ale teda ako prebieha tá rekonštrukcia, čo sa týka teda tých možno šindlov tej strechy a ako im to ide, čo všetko tu robia, vidím, že to teda natierali. No, hlavne teda vymieniali šindle hore na strešnej makovici a okrem toho vymieniali aj niektoré zhnité hrady, ktoré potrebovali teda už výmenu, ale zatiaľ tie práce prebiehajú veľmi dobre a ako nemám. Starosta hovoril, že teda ty si tu aj taký sprievodca, že sem púšťaš, vodíš teda turistov. Tešíš sa tomu teda, že ich budeš môcť o pár mesiacov, alebo teda na jar minimálne, sprevádzať už v nových priestoroch, alebo teda zrekonštruovaných priestoroch klopačky? Áno, samozrejme sa teším. Tá rekonštrukcia už bola potrebná, hlavne tá strecha bola v dosť dezolátnom stave a už si to pýtalo rekonštrukciu, takže som veľmi rád, že sa to podarilo. No, stále sa rozprávame o klopačke ako takej rekonštrukcii, ale ty v prvom rade začal si pred pár rokmi ako najmladší hodinár možno na Slovensku. Vtedy samozrejme ťa najviac zaujímalo a študuješ techniku a teda tieto strojčeky okrem
tejto rekonštrukcie samotnej klopačky? Bude sa niečo robiť, budeš robiť niečo, alebo tie financie, ktoré sú na toto, na túto rekonštrukciu schválené, sú aj na rekonštrukciu toho strojčeka? Či ten strojček je v takom stave, že vlastne... Stroj, vlastne samotné hodiny sú v takom stave, že rekonštrukciu nevyžadujú, takže... Uh-huh. Čiže to aj zostane tak ako zostane. Je. Teraz sa diváci... Zostrojom sa hýba nebude. Diváci sa pozerajú, že je vlastne prikrytý. Ano. Momentálne, aby asi teda naň nepadalo, do ňoho teda nepadalo. Áno, je to hlavne preto, že keď sa robí na tej streche, tak sa tam píli častokrát, píliny padajú dole. Keď sa robí zlákon, tak to všetko kvapka, tak aby stroj vlastne nebol zašpinený a zostal čistý. Mm-hmm. Takže vlastne teraz máš pauzu, čo sa týka tohoto hodinárstva, lebo treba povedať, že ty to teda chodíš aj pravidelne naťahovať tieto hodiny. Ako často to sa musíš chodiť? Tieto hodiny treba naťahnuť každý deň. Raz za 24 hodín treba prísť a naťahnuť. Každý deň si chodil, teraz máš už kvázi prázdniny, hej? No, prázdniny nie, ešte mám hodiny hore na kostole, ale... Aha, takže ty máš ešte ďalšie na starosti tu v Banskej Hodruši hodiny. To je na katolickom? Áno, na katolickom kostole. Uh-huh, na katolickom kostole. A ja viem, že ty rekonštruuješ, alebo si rekonštruoval množstvo hodín všelikde po Slovensku. No, zatiaľ som zrekonštruoval vlastne, opravil som tieto na klopačke, potom som minulý rok rekonštruoval hodiny hore na katolickom kostole. A tento rok som cez prázdniny rekonštruoval hodiny v Mytných Ľudanoch. Uh-huh. Takže inak povedané, je to tvoja záľuba. A ešte ano. Pre divákov treba povedať, že študuješ na vysokej škole v podstate techniku. Áno, študujem na Technickej univerzite vo Zvolene na Fakulte environmentálnej a výrobnej techniky. Uh-huh. Dobre, tak už nech sa ti len darí a nech toto tu vyjde, tak ako má podľa projektov a teda po skončení, alebo možno v tej druhej etape my sa ešte teda prídeme na túto novo zrekonštruovanú klopačku pozrieť. Dobre, budem sa tešiť.